Vo svojej podstate sme v byte, ale de facto to má všetky parametre rodinného domu. Bez toho, aby to malo všetky tie záväzky ako kosenie, starostlivosť. 221 m2 interiéru, žiadna stena nesusedí so žiadnym iným bytom. To nemôžu povedať niektoré domy rádovej zástavby. To, čo je obrovský benefit, je to, že ty vôjdeš a máš to cez 2 poschodia, to znamená, že to, čo ťa uvíta, je vzdušnosť, priestor a svetlo. Budúci majiteľ určite ocení, čo nie je len o peniazoch, ono to je aj o čase. Že tento byt nie je niečo, čo developer alebo niekto urobil na biznis, že to tu pozeraďoval, len aby bolo. Ten moment, keď to ľudia zariadujú od začiatku pre seba, každý detail je tu úplne inak premyslený. Zo všetkých miestností je možné vystúpiť priamo na terasu. A vlastne máme jednu terasu v jednej časti a potom máme terasu v inej časti. Tí ľudia sa tu vôbec nerušia. Tu vieš večer sedieť pohár vína pri západe slnka, pri pohľade na mesto. A ľuďom je úplne zbytočné vysvetľovať občiansku vybavenosť Ružinova, lebo Ružinov je občianska vybavenosť, čo sa týka parkov, Štrkovecké jazero, obchody, preliesky, školy, škôlky, to je všetko. No a avión tiež na hodenie kameňom, pokiaľ máš poriadny.